zásobami. Jadrové palivo. Áno, priletel ďalší Ilyushin, ktorý pristal v Bratislave. Čiže opäť sme si troška predĺžili časť tej našej energetickej bezpečnosti, keďže Slovensko vyrába 55% elektriny práve z jadra. To znamená, tak ako sme deklarovali, máme dostatok paliva na to, aby sme z jadra vyrábali do konca roka plus ďalších pár mesiacov navyše. To, na čom pracujeme, je samozrejme diverzifikácia, to znamená, aby sme zabezpečili dodávky takéhoto paliva aj z iných zdrojov. Včera sme mali rokovanie s fínskou stranou, pretože Fíni majú takisto reaktory VVER 440, tie isté majú aj v Čechách, v Maďarsku, v Bulharsku a veríme, že spoločným koordinovaným postupom dosiahneme práve to, aby tá certifikácia, aby vývoj takéhoto paliva, ktorý bude upotrebený v tých upotrebiteľných týchto reaktoroch, netrvala 4, 5, 6 rokov, tak ako bolo dopredu avizované, ale aby sme naozaj vedeli v tomto prípade diverzifikovať čo najskôr. Čo sa týka energetickej sebestačnosti a bezpečnosti, tam sme sa niekam posunuli v tých úvahách, ako by sa dalo toto zvládnuť aj bez Ruska, alebo obmedziť ten odber? Prebieha viacero rokovaní, najmä na úrovni Európskej únie, ale samozrejme túto úlohu si plníme aj doma. Včera na úrade vlády prebehlo rokovanie kvôli plynu. To znamená, definovali sme naše možnosti z pohľadu zásob, z pohľadu zdrojov a z pohľadu kapacít, najmä tých prepravných. Tie kapacity tie sú dnes naozaj dostatočné, tá diverzifikácia funguje prakticky na všetky smery. A tie zdroje ostávajú na teraz tou najväčšou otázkou, to znamená samotný plyn. A ten plyn dnes dovážame ako Slovensko na 85% z Ruska, Únia je na takomto ruskom plyne závislá na 38%. Prvé prepočty hovoria o tom, že ak by sme chceli sa úplne odstrihnúť od toho ruského plynu, nahradiť tieto dodávky, ale takým spôsobom, že naozaj to nikoho nezabolí, že to bude komfortné pre naše hospodárstvo, tak to vieme urobiť v roku 2027 najskôr. Pokiaľ by sme ale samozrejme znížili napríklad spotrebu Európy, celú Európsku nejakých 15%, ak by sme dostatočne diverzifikovali aj ďalšie možnosti dodávok, najmä vo forme skvapalneného zemného plynu, a takisto v maximálnej možnej miere využili ostatné prepravné trasy, ako aj vlastné ložiska, ktoré v Európe máme, tak by to bolo možné s odretými ušami urobiť už aj tomto roku. Plnia Rusy kontrakty, lebo včera stopli Jamal? Ten Jamal, on už je dlhodobo v podstate v takom nejakom režime, ktorý funguje najprv reverzne, potom opačným smerom. Tok cez náš plynovod, teda cez ten prepoj medzi Ukrajinou a Slovenskom, tento funguje na plný výkon, s tým, že dokonca tie kapacity sú tam navýšené, toto už funguje dlhodobejšie, možno posledné 2-3 týždne, takže z tohto pohľadu obavy nemáme. Ako sme povedali, pokiaľ budú prijímané nejaké sankcie aj v tomto smere, a teda celá Európska únia sa zhodne na tom, že potrestá Rusko ako agresora, za tú inváziu alebo teda zatiaľnutie na Ukrajinu práve vo forme nejakých sankcií, obmedzení alebo zastavení dodávok energetických nosičov. My ako Slovensko nebudeme súplatňovať právo veta, ale samozrejme chceme vedieť aj to B. To znamená, odkiaľ Európa bude mať tento alternatívny plyn, a to nie len niektoré štáty, ale naozaj všetky členské štáty, a takisto výpadok, ktorý to spôsobí na strane financií, pretože niektoré členské štáty najmä z toho tranzitu profitujú alebo profitujú teraz výrazne viacej. Chceme vedieť, ak teda sme doteraz zabezpečovali tranzit a všetci z toho profitovali, akým spôsobom budú takéto krajiny odškodnené. A v neposlednom rade otázka toku plynu je aj otázka bezpečnosti a hlavne humanitárnej pomoci pre Ukrajinu. Pretože dnes naše dodávky alebo dodávky na Ukrajinu bežia reverzným tokom. To znamená, Ukrajina má celú dodávku z Európy, zo západu. Ako náhodou sa obmedzili niektoré z týchto tokov, tak samozrejme Ukrajina má problémy. Pohli ste sa už nejak s kompenzáciami za drahé energie? Kompenzácie za drahé energie sme realizovali vo forme zastabilizovania cien elektriny na budúci. Ale a ten tá DPH-čka paliva? DPH-čka paliva dnes na vládu predkladám jeden materiál, ktorý takisto má za účel znížiť alebo nejakým spôsobom zabezpečiť nižšie ceny energií pre spotrebiteľov. Ak sa bavíme o nejakých kompenzáciách, v prípade domácnosti tam funguje regulácia, v prípade podnikateľov, tak tam musí naozaj povedať Európska komisia, do akej miery vieme poskytovať komu štátnu pomoc. Na budúci týždeň prebieha rokovanie v Paríži, kde je ministerská rada, kde budeme preberať aj tieto možnosti. Ale všetko toto musí byť koordinované práve na tej európskej úrovni, pretože naozaj bavíme sa o jednotnom trhu. To sa bavíme, kde kompenzácie na naftu, hej? Kompenzácie na naftu zatiaľ neboli. A
tak môžem mať však dnešné vyňatie na veľký dotyk ako prilbáč a neprestrelných zastávky, ktoré zabudú Ukrajinci. Teraz je možná otázka, že či máme nejaký produkty, ktoré by sme vedeli poslať, alebo či nevieme prispôsobiť nejakú výrobu pre práve výrobu, ktorý máme používať. No toto vám neviem odpovedať, vôbec. Viem, že možno máme niečo v núdzových zásobách, ale ako som bol upozorný, núdzové zásoby, ktoré držíme v štátnej rezervy v tomto prípade, to je to posledné, čo máme k dispozícii. To znamená, že ak existujú akékoľvek iné klasické trhové mechanizmy, tak využívajme v prvom rade toto, pretože za hmotnými rezervami, štátnymi hmotnými rezervami už jednoducho nie je nič. Konzervujem tomu, ja viem, že rúška sú menej zložitá, menej zložitý produkt, ale akože dalo sa prispôsobiť, že či tu nie je možno hre aj taká úvaha, že prispôsobí aj začať to robiť. Nemám informáciu o tomto.